Pochválený buď Ježiš Kristus. Ja vítam všetkých tých, ktorí prijali pozvanie na manifestáciu za ochranu rodiny. Včera v Bratislave sa konal pochod za ochranu rodiny s názvom, alebo s takým motom Obnova rodiny, vzkriesenie národa. Takže vás všetkých srdečne v mene občianskeho združenia Občania za kresťanské hodnoty a tradície vítam na našej manifestácii za ochranu rodiny. V poslednej dobe sme mohli počuť na Slovensku o národnej stratégii rozvoja ľudských práv, ktorý vypracovala komisia menovaná ministrom zahraničných vecí a európskych záležitostí. Dokument sa venuje stratégii pre vládu pri zavádzaní tzv. Nových ľudských práv. Za 23 strán textu vo formáte A4, v ktorých je zarátaný aj obsah a úvodné všeobecné definície, zaplatil rezort diplomácie neuveriteľných 8 000 eur, čiže za stranu dokumentu takmer 350 eur. Dokument obsahuje na prvý pohľad neškodné pojmy ako právo na dôstojný život, genderová rodová ideológia, ľudské práva LGBTI osôb, právo na vzdelanie, nové práva detí, tzv. Juvenilná justícia. Tieto pojmy sa však ukážu v inom svetle, ako náhle sa začne skúmať ich obsah. Z pojmu právo na dôstojný ľudský život sa po jeho analyzovaní vykluje právo na eutanáziu a potrat. Podobné je to s genderovou ideológiou rodovej rovnosti, ktorá trvá na tom, že sa nerodíme ako muži a ženy, ale človek si sám volí svoju sexuálnu identitu, pohlavie, sexuálnu rolu a sexuálnu orientáciu. Každý si môže určiť svoj rod podľa toho, ako sa cíti. Napríklad ako bisexuál, lesba, neutro a podobne. A následne užívať zvýšenú ochranu ako príslušník sexuálnej menšiny. Mužom poskytuje právo dožadovať sa možnosti používať ženské spoločné sprchy alebo WC, pretože sa cíti ako ženy a naopak. Kto je v opozícii voči týmto zvráteným, nelogickým a demagogickým právam, je označený za transfóba. Pohlavie tu nezohráva žiadnu úlohu a prirodzené správanie muža a ženy je údajne dôsledkom stereotypných sociálnych konštruktov. Deti o možnosti výberu rodu, ako aj o svojich právach voči rodičom majú vzdelávať v škole a v predškolských zariadeniach. Teda má byť zabezpečená výchova v duchu týchto pripravovaných nových ľudských práv. Ministerstvo zahraničných vecí už prispelo finančnou sumou 15 000 eur na novú knihu o LGBTI právach, ktorú ponúkajú do škôl už tento rok. Táto ideológia za pomoci juvenilnej justície má potenciál úplne rozložiť rodinu. Zarážajúce je, že dokument má za cieľ legitimizovať a inštitucionalizovať na Slovensku zvrátenú rodovú ideológiu. Pritom Slovensko nemá žiaden právny záväzok voči Európskej únii, z ktorého by vyplývala povinnosť akceptovať rodovú ideológiu. Ide o nevídane radikálny dokument, ktorý popri inom navrhuje zriadenie širokého byrokratického aparátu štátnej správy na masívne financovanie a presadzovanie záujmov tzv. Homolobby. Zmenu slovenskej legislatívy v prospech okrajovej homolobby a feministických skupín podľa cieľov rodovej ideológie. Monitorovanie občanov, čo verejne neschvaľujú homosexualitu, sodomiu a rodovú ideológiu ako šíriteľov nenávisti. Zavádzanie štátnej propagandy a perverznej sexuálnej výchovy na školách v duchu rodovej ideológie. Pojem ľudské práva LGBTI osôb je logický nezmysel. Ľudské práva boli vždy chápané ako univerzálne práva, ktoré si môže nárokovať každý človek.
LGBTI práva si však môže narokovať iba úzka skupina ľudí a tým rozbiť koncept ľudských práv. Na tomto princípe by mohli o uzákonenie svojich práv ako základných ľudských práv požiadať všetky skupiny osôb, ktoré sa cítia byť znevýhodnené, napríklad mnohopočetné rodiny alebo ktokoľvek ďalší. Ľudia, ktorí s navrhovanou stratégiou ľudských práv nesúhlasia, tých pán minister zahraničných vecí a európskych záležitostí, pán Lajčák, nazval fanatickými odporcami ľudských práv. Sú naozaj odporcovia spomínanej stratégie, odporcovia ľudských práv, dokonca fanatickí odporcovia ľudských práv? Koncepcia ľudských práv, tak ako ju poznáme dnes, vychádza zo Všeobecnej deklarácie ľudských práv prijatej v roku 1948. Deklarácia vychádza z kresťanského konceptu rovnakej dôstojnosti všetkých ľudí. Deklarácia považuje rodinu za základnú bunku spoločnosti a manželstvo chápe ako zväzok muža a ženy. Ľudia, ktorí nesúhlasia so spomínanou stratégiou, nie sú fanatickí odporcovia ľudských práv, ale sú odporcami konštrukcií, ktoré sa násilne presadzujú za ľudské práva. Rada vlády pre ľudské práva, národnostné menšiny a rodovú rovnosť rozhodla začiatkom tohto mesiaca, že spomínaná stratégia sa na rokovanie vlády dostane až v júni budúceho roku. Nové práva detí, tzv. Juvenilná justícia, násilie v rodine. Toto tzv. Násilie sa delí na psychologovávajú a zabráňajú mu pozerať sa na nemorálne a devastačné programy na internete alebo v televízii. Ekonomickým násilím sa nazýva, keď napríklad rodičia tzv. Obmedzujú dieťa a nedajú mu peniaze na nejaké jeho vrtochy, ktoré mu nie sú k žiadnemu užitku. Nové práva detí, tzv. Juvenilná justícia, je na jednej strane súhrn pravidiel, ktoré občanom zakážu akékoľvek fyzické napomenutie voči svojim deťom, ako napríklad sapnutie v úvodzovkách po zadku, že robí niečo zlé a samo si tým škodí. Zakáže všetky psychické tresty ako zvýšenie hlasu na dieťa alebo jeho oddelenie od ostatných, kým sa neupokojí, čím sa znemožní prirodzená výchova dieťaťa. Súčasne je dieťa nabádané, aby na rôzne na to zriadené linky pomoci udávalo svojich rodičov, ktorým bude následne odobraté. Jedným z produktov juvenilnej justícii v zahraničí je aj norský mnohonásobný vrah Breivik, ktorý bol odobratý svojej matke, v náhradných rodinách zneužívaný a znásilňovaný, čo mohlo mať vplyv na jeho neskoršie konanie. Aj zo Slovenska, kde sa tak nedeje zatiaľ masovo, sú známe početné prípady. Najmä z adopcií slovenských detí do Talianska, kde tieto deti boli znásilňované, zneužívané alebo jednoducho zmizli. Pričom sa predpokladá, že boli svojimi adoptívnymi rodičmi predané na orgány. Ministerstvo po prevalení sa niektorých takýchto škandálnych adopcií dočasne zastavilo možnosť poskytnúť deti na adopciu do Talianska. S novými právami detí, tzv. Juvenilnou justíciou, súvisí i pripravovaná novela zákona o sociálno-právnej ochrane detí na Slovensku. Novela zákona má umožniť sociálnym pracovníkom vstup do obydlia a odobratie detí a ich určenie na pobyt v ústave alebo adopciu. Tieto práva sú široko rozvinuté v Británii a Škandinávii a obeťami sú už aj slovenské deti z rodín, ktoré sa tam vysťahovali za prácou. Na Slovensku je známy medializovaný príbeh rodiny Bórových. Tieto práva umožňujú, že už z každej rodiny pod umelými dôvodmi môže byť odobraté dieťa. Existujú stovky prípadov odoberania detí zo škandinávskych krajín Anglicka, Francúzska, Nemecka a iných štátov. Deti sú ukradnuté z milujúcej rodiny a dané do tzv. Náhradných rodín dočasného umiestnenia. Dieťa kočuje z jednej náhradnej rodiny do druhej, až skončí v pseudorodinách homosexuálov, pedofilov či psychopatov. Tam je sexuálne zneužívané, týrané, taktiež tieto deti často páchajú samovraždy. Tu ide o skutočné násilie a teror v najhlbšej miere a o ochrane dieťaťa ani o jeho právach sa už nehovorí.
Medializácia tohto skutočného násilia na deťoch je prísne zakázaná. Napríklad v Anglicku, keď sa matka domáha navrátenia svojich 2 detí a zverejnila to v médiách, len zázrakom dostala zatiaľ podmienečný trest 2,5 roka väzenia. Ak bude bezmocná matka v medializovaní pokračovať, potom ju väzenie čaká skutočne. Dnes už vidíme, ako v praxi vyzerá v Európskej únii a čo znamená tá tzv. Ochrana práv detí, čo sa schováva za pojmom nové práva detí. Tieto zločiny proti ľudskosti si má Slovensko slobodne zvoliť a uzákoniť. Dopustiť, aby presadili politici Slovenska nezodpovedným prístupom k danej problematike, vo vyhlásení k aktuálnym otázkam o sociálno-právnej ochrane detí na stránke Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny sa píše, že Slovensko má svoj vlastný systém súdnej a sociálnej ochrany detí, ktorý bol a stále je príkladom pre iné krajiny. Nie je vraj zrejme, z akých dôvodov je potrebné pripodobňovať náš sociálny systém k tomu najproblematickejšiemu v iných krajinách, respektíve ho rozširovať. Otázka znie, prečo je teda vytvorený tak veľký tlak na prijatie nového zákona o sociálno-právnej ochrane detí. Tiež trojediný Boh na príhovor Sedembolestnej Panny Márie v dnešný sviatok Sedembolestnej Panny Márie, patronky Slovenska. V jubilejnom 1150. roku od príchodu vierozvescov svätého Cyrila a Metoda na naše územie ochráni náš národ. Daruje mu pokánie a milosť obnovy. Obnovy v duchu cyrilometodského duchovného dedičstva a kultúrneho odkazu Veľkej Moravy. Vaj Slovensko, Ježíš je tvoj Boh, slávne z mŕtvych vstal. Počúvaj Slovensko, Ježíš je tvoj Boh, slávne z mŕtvych vstal. To, čo znelo na začiatku a v podstate aj v tom príspevku, že vlastne sa chystá teda to, že bola odložená na jon tá stratégia nových ľudských práv pre Slovensko, ktorá v podstate rozkladá spoločnosť, a taktiež tá pripravovaná novela zákona o sociálno-právnej ochrane detí. Človek sa pýta, že aké sú možnosti sa proti tomu postaviť, protestovať. Chcem vyzvať všetkých, ktorí majú možnosť na budúci týždeň v sobotu 21. septembra sa bude konať zhromaždenie pred Národnou radou Slovenskej republiky. No, toto zhromaždenie pod názvom Hrdý na rodinu, je to v podstate druhý ročník tohto zhromaždenia. Taktiež by som vyzval všetkých občanov Slovenskej republiky, aby sa obraciali
na volených zákonodarcov zo svojich krajov, aby upozorňovali na tieto skutočnosti, aby naozaj tieto práva, ktoré nie sú prínosom pre spoločnosť a sú v rozpore s tým, na čo sa odvoláva Ústava Slovenskej republiky vo svojej preambule, že sa hlásime k cyrilometodskému duchovnému dedičstvu a kultúrnemu dedičstvu Veľkej Moravy, aby naozaj sme sa postavili proti týmto zákonom, ktoré sú v príkrom rozpore s tým, čomu sa hlási preambula Slovenskej republiky a ústava ako taká. Takže dnešný sviatočný deň chcem povzbudiť všetkých tých, ktorým záleží na rodinách Slovenska, ktorým záleží na deťoch a na ozajstných právach detí, na ozajstných právach rodičovských, aby sa nestalo to, čo sa deje v západnej Európe, v škandinávskych krajinách, kde bez udania akéhokoľvek dôvodu pre úplné malichernosti sú odoberané deti z rodín a dávané na adopciu náhradným rodinám. A človek nemá výhovorku na Slovensku, lebo každý bol s tým konfrontovaný. V príbehu pani Borovej a každému je tento príbeh pani Borovej, ktoré odobrali, alebo rodine Borovej, ktoré odobrali dve detičky, dvoch synov, je známy. Čiže poprosme v dnešný deň, sviatočný deň, kedy si pripomíname našu patrónku sedembolestnú Pannu Máriu, aby naozaj na jej príhovor, na príhovor svätých Cyrila a Metoda, ktorých 1150. výročie v tomto jubilejnom roku oslavujeme, aby naozaj sa prihovorili u Pána, u trojediného Boha, aby naozaj Slovensko bolo uchránené od zákonov, ktoré devastujú spoločnosť, rozkládajú rodiny a kradnú deti z normálnych rodín. O Mária, bolestivá, naša ochrana, slovenský náš národ volá, prosa nás Boha. Ty si mať dobrotivá, patronka ľudostivá, oroduj vždy za náš národ u svojho syna. Ty si mať dobrotivá, patronka ľudostivá, oroduj vždy za náš národ u svojho syna. Ja teda všetkým ďakujem, ktorí ste obetovali zo svojho času a prišli podporiť rodinu. Ďakujem. Ešte k tej juvenilnej justícii. Dneska ráno som sa dočítal takú informáciu, že napríklad v Nitre išla slobodná matka so svojím malým dieťaťom, včera teda, s kočíkom a mala trochu vypité. A zakričala na svojho partnera. Do 2 minút tam bola polícia, aj so sociálnymi pracovníkmi a rozhodli sa, že do týždňa musia vyriešiť, že kde a do ktorej rodiny je bude odobraté dieťa. K tomu by som povedal iba to, že sociálni pracovníci sú nachystaní, aby začali plniť a naplňať projekty juvenilnej justície aj na Slovensku. Pokiaľ sa slovenský národ nezmobilizuje a bude mu to úplne jedno, tak a juvenilná justícia bude schválená, tak sa nemáme čomu diviť. Úplnému nič.